Takže ja som Merchantino.sk a máme tu nové videjko a no prosím, máme tu nové videjko a dneska si ukážeme môj útok a poviem vám hneď aj akú mám army. Takže army mám takú, že 3 dráci, 50 barbarov, 10 wizardov a 10 bomberov a 2 balóny, takže tak. A mám tu novú dedinu, môžete vidieť. A chcel som si Kingen dať na 5. Takže tak. Takže tu píšu už kamaráti. Napíšem, že Chavez pozdravte do videa. No, pozdravte do videa. Chvíľku si počkáme. Zatiaľ sa napijem. Takže tak. Nič neodpisujú. Takže potom uvidíme, že či odpísať doplne. Môžeme sa pustiť asi na to, na ten útok. Takže mám tu v pláne pejku na 3 a tento jak sa volá, tento Equaker Spiel, prepáčte, keď to zle vyslovujem, ale to už, no. Natáčaš, napíšem, že no. Si vo videu. Dobre, takže môžeme ísť útočiť, takže môžeme ísť za to. A ešte vám zabudol povedať, že útočím za 2 speedovacími elikmi a 1 heal potion, takže tak. Tento má zasa dobrý preload, takže na to by sme mohli ísť plne, takže ja chodím len pre looty, to je podľa mňa tiež dobré. Ok, sem dáme toto. Dobre, dáme takto. A keby išlo ešte na to čierne. Dobre. Jo. Už mi len stačí len 1000 tejto. 1000 tých. Jak sa to volá? 1000 čiernych bubliniek, aby som mal Kinga na 5. Keď to dali na 2 hviezdy. Nevadí. What? Ešte kde? Ja tu je. To už nedajú. Nedajú. Ale dali sme to na 1 hviezdičku, skoro na 2, takže máme bonus. A ešte plus 3, 2, 1. Máme. Jos. Jo. Takže už odpísali. Nie len to, čo píšeš. Mladého kikol. Prepáč, fakt to bolo náhodou. Dobre. Takže omyl má sa akože kikli a teda. Dobre. Takže tak. A môžeme ísť. Ešte napíšem, že už len 300 čiernych bublin a mám
na 5. Som zvedavý, jakú budú mať reakciu. OK, takže tak. Ešte like a môžete sa prihlásiť do nášho klanu stále. To nás veľmi podporí, lebo už nás tu je 29, čože dobré. A môžete sa prihlásiť a čau. Tak, dobre. Takže čaves.